Teraz by som prečítal text Božieho slova ku kázni. Text je napísaný v Evanjeliu podľa Marka v 2. kapitole a budeme čítať od 23. verša z tejto kapitoly a potom z 3. až po 3. kapitolu po 6. verš, kde čítame. Tá prvá časť je venovaná, má názov Trhanie klasov v sobotu a tá druhá časť Uzdravenie muža s ochrnutou rukou. Raz v sobotu Ježiš prechádzal cez obilné pole. Cestou jeho učeníci začali trhať klasy. Farizei mu hovorili, pozri, robia v sobotu, čo nie je dovolené. On im povedal, nikdy ste nečítali, čo urobil Dávid, keď nemal čo jesť a bol hladný, on aj tí, čo boli s ním, ako za veľkňáza Abiatára vošiel do Božieho domu a jedol predkladané chleby, z ktorých nie je dovolené jesť nikomu okrem kňazov, a dal aj svojmu sprievodu. I povedal im, sobota bola ustanovená pre človeka a nie človek pre sobotu. Preto syn človeka je pánom aj soboty. Keď znova vošiel do synagógy, bol tam človek s ochrnutou rukou. Pozorne ho sledovali, či začne uzdravovať sobotu, aby ho mohli obžalovať. A Ježiš človeku s nehybnou rukou prikázal, postav sa do stredu a povedal im, je dovolené v sobotu robiť dobre alebo zlé, život zachrániť alebo zničiť. Oni však mlčali. Vtedy si ich s hnevom premeral a zarmútený nad ich bezstydným srdcom povedal tomu človeku, vystri ruku. On ju vystrel a jeho ruka ozdravela. Farizeji hneď odišli a radili sa s Herodiánmi, ako ho zahubiť. Prosím teraz brata kazateľa Janka Seleša, aby nám poslúžil Božím slovom. Milí bratia a sestry, milí priatelia, som rád, že môžeme spoločne pokračovať v štúdiu Evanjelia Marka, tentokrát na tému odpočinutie alebo komu slúži šabat, sobota, deň odpočinku. V týchto dvoch príbehoch, ktoré sme čítali, vidíme spor, do ktorého sa pán Ježiš dostal s farizejmi, čo bola taká náboženská skupina Židov, ktorí dbali na prísne a doslovné dodržiavanie predpisov zákona, ktorý Boh dal svojmu vyvolenému národu. A ten spor vznikol práve kvôli dodržiavaniu predpisov o šabate, sobote, dni odpočinku. Pre pochopenie podstaty tohto sporu medzi Ježišom a farizejmi o pravom význame a náplni dňa odpočinku a o jeho význame pre nás sa musíme pozrieť do starej zmluvy. Je dôležité ešte povedať, že táto téma odpočinku, odpočinutia a aj jeho praktizovania a foriem, či už špeciálne vyčlenený deň, alebo inokedy, nebola aktuálna len pre Židov, ale je aktuálna aj pre nás dnes. Mnohé vedecké štúdie odborníkov z oblasti duševného aj fyzického zdravia hovoria o potrebe pravidelného odpočinku, o potrebe zmeny rytmu, preto, aby sme mohli zdravo žiť. Odpočinok je jednou zo základných potrieb človeka. Nie sme schopní nepretržite pracovať. Potrebujeme aj oddychovať. Naberať nové sily. Dobrý a dostatočný každodenný spánok je základom, bez ktorého nedokážeme dlhodobo zdravo fungovať. Preto aj jedným z najzákernejších metód mučenia je odopieranie spánku. Dôležitý je aj odpočinok v týždennom, ale aj v tých dlhších cykloch. Nebudem dnes hovoriť všeobecne o potrebe odpočinku, ale budeme
uvažovať práve o dni odpočinku, o šabate, o ktorom v týchto príbehoch vedú spor pán Ježiš a farizej. A vedú ho až do tej miery, že ako vidíme v závere toho čítaného textu, tí farizeji boli ochotní kvôli tomuto sporu pána Ježiša aj zabiť. Pán Boh zaradil odpočinok do svojho poriadku stvorenia. Pán Ježiš to pripomína farizejom tým kľúčovým výrokom v tomto čítanom texte, keď hovorí v tom 27. verši 2. kapitoly, sobota bola ustanovená pre človeka a nie človek pre sobotu. Tá prvá časť o tom hovorí. Šabat, odpočinutie, bol stvorený, ustanovený preto, aby človek žil. Prvá vec, ktorú si musíme všimnúť, je, že 7. deň ako oddelený deň sviatočného odpočinku nie je ľudský výmysel. Nie je kultúrna zvyklosť, ktorú vymysleli Židia a platí len pre nich. 7. deň bol ustanovený, posvetený, čiže oddelený Bohom už pri stvorení. Patrí teda do univerzálneho Božieho poriadku platného pre celé ľudstvo. Pán Boh ho dal z rôznych príčin. On sám nepotreboval odpočívať, lebo ako Boh sa ani nemohol unaviť, ale prerušil, prestal v práci, aby nám dal príklad. Aj to samotné slovo šabat, ktorým sa v hebrejčine označuje tento deň, je odvodené od koreňa, ktorý znamená prestať, rozumie sa s prácou. Preto môžeme deň sobotný prekladať slovami deň prestania. Významovo sa to v slovenčine a v iných slovanských jazykoch kryje so slovom nedeľa. A to slovo, možno už vám to znie, je odvodené od nedeľaj, nerob. Tí, ktorí viete po rusky alebo niektorými inými slovanskými jazykmi, aj v češtine je to podobne. Teda nedeľaj, nerob. Nerob svoju prácu v ten deň. Boh vedel, že potrebujeme odpočinok, potrebujeme pravidelný rytmus striedania práce a odpočinku, preto ustanovil deň odpočinku. My sami by sme si pravdepodobne, ako to ukazuje aj súčasná situácia, pravidelný odpočinok nedopriali. Možno aj preto Pán Boh dal aj túto pandémiu, aby sme sa zastavili, aby sme nakoniec nie dobrovoľne, ale mali čas viac byť doma, odpočívať. Preto je odopieranie pravidelného dňa odpočinku, či už sebe, alebo ľuďom okolo, porušovaním Bohom daných zákonov. Každý by si mal nájsť a každý by mal mať právo na jeden deň odpočinku v týždni. To vidíme aj v tom znení prikázania desatora v druhej knihe Mojžišovej, kde čítame. Pamätaj na deň sviatočného odpočinku a sveť ho. 6 dní budeš pracovať a konať svoju prácu, ale 7. deň je dňom sviatočného odpočinku pre Hospodina, tvojho Boha. Nebudeš robiť nejakú prácu ani ty, ani tvoj syn, ani tvoja dcéra, ani tvoj sluha, ani tvoja služka, ani tvoj dobytok, ani cudzinec, ktorý je v tvojich bránach, lebo za 6 dní utvoril Hospodin nebesa i zem, more i všetko, čo je v nich, a 7. deň odpočíval. Preto Hospodin požehnal deň sviatočného odpočinku a posvetil ho. Druhá vec, ktorá je zrejmá z prikázania o dni odpočinku, okrem toho, že
je prestávka od práce, je, že je dňom sviatočného odpočinku pre Hospodina. Teda tento deň patrí Hospodinu, nie nám. On ho ustanovil pre naše dobro, ale oddelil ho pre seba. Na tento základný fakt dnes, ale aj v minulosti, mnohí ľudia zabúdajú. To, že tento deň patrí Bohu, totiž určuje aj fakt, prečo ho svetíme, kedy ho svetíme a ako ho svetíme. Pretože je tu napísané, že Pán Boh ho posvetil, preto ho svetíme. On rozhoduje, čo máme a čo nemáme v ten deň robiť. Dôvody, prečo Pán Boh ustanovil tento deň, môžeme tiež vyčítať z Božieho slova, z písma. Tým prvým dôvodom, ako sme to čítali, je pripomenutie si Božieho diela stvorenia. Je dôležité si pravidelne uvedomovať a pripomínať, že celý tento nádherný svet okolo nás nevznikol náhodou, ale že ho stvoril pre nás milujúci Boh. V tento deň máme teda čas obdivovať Božie stvorenstvo a skrze neho vnímať Božiu lásku k nám. Druhým dôvodom slávenia šabatu, dňa odpočinku, je pripomenutie Božieho diela záchrany, vyvedenia z Egypta. A toto je pripomenuté v tej druhej sade desatora v 5. knihe Mojžišovej, 5. kapitola, 12. až 15. verš. Zachovávaj deň sviatočného odpočinku a sveť ho, ako ti prikázal Hospodin tvoj Boh. 6 dní budeš pracovať a konať všetku svoju prácu, ale 7. deň je dňom sviatočného odpočinku pre Hospodina tvojho Boha. Nebudeš konať nejakú prácu ani ty, ani tvoj syn, ani tvoja dcera, ani tvoj sluha, ani tvoja služka, ani tvoj vol, ani tvoj osol, ani akýkoľvek tvoj dobytok, ani cudzinec, ktorý býva v tvojich bránach, aby si tvoj sluha i slúžka mohli odpočinúť tak, ako ty. Pamätaj, že si bol sluhom v Egypte a Hospodin tvoj Boh ťa vyviedol odtiaľ mocnou rukou a vystretým ramenom. Preto ti Hospodin tvoj Boh prikázal zachovávať deň sviatočného odpočinku. Tieto dve verzie, toto dvojaké zdôvodnenie prikázania o šabate, o dni odpočinku, sa navzájom nielen rozlišovali, ale aj stavali proti sebe ako kultické a sociálne, alebo ešte ináč povedané, antropocentrické a teocentrické. To sa prejavovalo potom v teórii aj v praxi dňa odpočinku, buď v prehnanej orientácii na zošnurovanie dňa odpočinku mnohými predpismi, príkazmi, tradíciami, čo v ten deň je možné, čo sa nesmie robiť, s prísnym liturgickým jadrom dňa bohoslužby, alebo pre iných ľudí, orientovaných viac humánne a sociálne, sa stal deň odpočinku proste dňom fyzického oddychu, rozptýlenia a pôžitku, dňom pracovného voľna, pričom vzťah k odpočinutiu Božiemu vôbec alebo málo chápali. Toto dvojaké zdôvodnenie však nepredstavuje v Biblii žiadny protiklad a nemôžeme ich stavať proti sebe. Verzia sociálna z Deuteronomia z 5. knihy Mojžišovej nezabúda na Boha. A verzia kultická z Exodu z 2. knihy Mojžišovej nezabúda na odpočinok potrebný pre stvorenie. Aj tu je potrebné rešpektovať to spojenie vertikály s horizontálou
ako je to pre biblické myslenie typické. Môžu sa a majú sa v konkrétnych súvislostiach klásť rôzne dôrazy, ale nemajú sa klásť falošné alternatívy. Kým v Deuteronomiu v 5. knihe Mojžišovej je zdôraznený sviatok slobody, v Exode je zdôraznený sviatok slobody. Vyvolený židovský národ dodržiaval a mnohí z nich dodnes dodržiavajú prísne ustanovenia zákona o sobote. Bolo zakázané zapaľovať oheň, zbierať drevo, pripravovať jedlo. V modernom ponímaní napríklad nemôžu stlačiť vypínač alebo gombík na výťahu. On chodí napríklad automaticky v deň šabatu. Je to prispôsobené, ale v princípe sú tieto príkazy aj takéhoto charakteru. Ale postupne, žiaľ, zabudli na to, kto je majiteľom, kto je pánom soboty, šabatu, a vytvorili okolo tohto prikázania zložitú konštrukciu ľudských predpisov, určujúcich, čo sa v sobotu, deň šabatu môže a čo nie. Ako som uviedol, neostalo to len pri tých dávnych veciach, ale je to modernizované a aplikované v živote, v súčasnosti, aj pre teda súčasné podmienky. Z histórie je známe, že v makabejskom období sa zachovávalo ustanovenie o sobotnom odpočinku tak prísne, že židovskí vojaci sa radšej nechali pobiť, keď na nich útočili v sobotu, ale nesiahli na zbrane. Čítame o tom v apokryfnej prvej knihe Makabejských. Zo zákona o svetení soboty urobili farizei a zákonníci obťažné obradníctvo a v Talmude je vymenovaných 39 prác, ktoré nemôžu byť v sobotu konané. Zároveň však vymýšľali, ako tieto ustanovenia zákona čo najšikovnejšie obísť. Napríklad v sobotný deň sa smelo prejsť len 2000 lakťov, asi 1 kilometer mimo hradie mesta, ale ak niekto položil deň pred sobotou vo vzdialenosti 2000 lakťov dva obedy a tak prehlásil toto miesto za dočasné sídlo, mohol potom v sobotu prejsť ďalších 2000 lakťov od tohto miesta. Prichádzalo k vášnivým hádkám o malichernostiach, keď sa napríklad dve rabínske školy hádali, či je možné zjesť vajíčko znesené v sobotu, alebo ho je potrebné ako porušenie dňa sobotného zničiť. A v tejto situácii prichádza Pán Ježiš a uvádza situáciu na pravú mieru. O tom sú prečítané dva príbehy z Evanjelia Marka. Oni tiež sa snažili s Pánom Ježišom sporiť o to, čo v tú sobotu on alebo teda jeho učeníci si dovolili urobiť a striehli na to, kedy z ich pohľadu poruší ten deň odpočinku. Odhaľuje pokrytectvo farizeov a aj iných týchto náboženských vodcov aj vo vzťahu k tomuto dňu odpočinku, k šabatu, a ukazuje a hovorí, že on je pánom nad sobotou, ako to čítame v tom 28. verši. Preto syn človeka je pánom aj nad sobotou. A preto sa slobodne rozhoduje a narúša tieto ľudské tradície ustanovenia o sobote, dovolí svojim učeníkom, a možno aj on sa toho zúčastnil, aby vymrvali klasy v sobotu, uzdravuje chorých a ukazuje tým, a aj hovorí, že sobota je stvorená pre človeka a nie človek pre sobotu. Vracia tomuto dňu
jeho pravý význam. V sobotu aj počas dňa odpočinku je možné konať skutky pre zachovanie života, lebo samotný deň odpočinku bol určený kvôli tomu, aby človek žil. Je možné konať skutky nevyhnutné pre zachovanie života svojho, vymrvanie klasov, zaistenie potravy pre seba a potom Pán Ježiš v tej súvislosti uvádza aj ten príklad Dávida, kde on tiež v tej núdznej situácii zaistil potravu pre seba a svojich ľudí, ale aj pre zachovanie života iných. To je ten druhý príbeh, kde uzdraví toho človeka s nehybnou rukou, alebo v iných príbehoch tiež iných ľudí. Uzdravovaním v sobotu Ježiš dokazoval, že pre neho ako Mesiáša neplatia ľudské sobotné obmedzenia, že podobne ako otec neprestajne pracuje na tom, že zachováva a udržuje celé stvorenstvo, celý vesmír, aj v sobotu, aj on je pánom soboty a je väčší ako chrám. Teda aj týmto svojím činom dokazuje, kto je on. A uzdravovaním práve v sobotu ukazuje, že tento deň ako deň Božieho odpočinutia a pokoja je obzvlášť príhodný a vhodný pre skutky, ktoré prinášali mesiášsky poriadok, teda pokoj, zachovanie života a súcitné vyslobodzovanie. Nie zákon, ale Pán Ježiš Kristus dáva to pravé odpočinutie aj počas šabatu, počas soboty, počas dňa odpočinku. A Pán Ježiš jasne ukázal, aj na týchto dvoch príbehoch to vidíme, ako naplňať zmysel dňa odpočinku. Ale pritom nezrušil tento sviatočný posvetený deň. Neruší šabat ako špeciálny deň odpočinutia. Posvetenosť, oddelenosť dňa spočívala v tom, že sa konali bohoslužobné zhromaždenia, prinášali obete, vymieniali sa predkladané chleby v stánku alebo v chráme. Mimo Jeruzalema sa ľud zhromažďuje k spoločnej modlitbe a čítaniu písma s výkladom a Pán Ježiš, ako vidíme aj na iných príkladoch, keď bol napríklad vo svojom meste tam, kde žil potom nejaký čas v Nazarete, tak sa zúčastňoval týchto zhromaždení v sobotných v synagóge. Kresťanská cirkev po svojom vzniku po vzore Pána Ježiša zachováva význam a zmysel oddeleného dňa odpočinku. Preniesla jeho svetenie na deň po sobote, na deň pánov, na nedeľu. Starozákonné vyslobodenie izraelského ľudu z egyptského otroctva bolo prevýšené neskonale väčším Božím činom záchrany, tým, že vyslobodil celé ľudstvo z otroctva hriechu, a to smrťou, obeťou a vzkriesením Pána Ježiša Krista. On bol vzkriesený práve v nedeľu a aj Duch Svätý, ktorého zasľúbil, bol zoslaný 7 týždňov po vzkriesení na letnice. Slávením Dňa Pánovho si teda pripomíname 4 veľké Božie činy, ktoré urobil pre nás. Stvorenie, vyslobodenie Izraela z Egypta, vzkriesenie Pána Ježiša a zoslanie Ducha Svätého. Deň Pána, deň odpočinku, nám pripomína teda nielen Božie dielo stvorenia, našu záchranu a posvetenie, odpočinutie duše a tela, ale pripomína nám tiež zasľúbenie do budúcnosti, že Kristus znova príde a prinesie nám ten skutočný odpočinok. Deň Pána, deň Hospodinov,
označuje v Biblii ten budúci deň na konci časov, keď Pán Ježiš Kristus znova príde, aby nastolil svoje kráľovstvo v plnosti a súdil všetkých ľudí. Jeho verní budú v ten deň stať radostne, tvárou v tvár v Pánovi, tak ako stal človek na počiatku v 7. deň stvorenia. Kruh sa uzavrie, 7. deň odpočinku je pozostatkom prvotného raja a zasľúbením závdavkom budúceho raja, budúceho trvalého odpočinku. Tým spoločným menovateľom všetkých zdôvodnení dňa odpočinku je spoločenstvo s Bohom, pre ktoré je človek určený. Bol stvorený na konci 6. dňa pre deň 7. deň odpočinutia a obecenstva. Bol vyvedený ľud z egyptského otroctva. Prečo? Aby slúžil Bohu. Aby bol v obecenstve s Bohom v zasľúbenej zemi. Slávime nedeľu ako deň obnoveného a najužšieho spoločenstva človeka s Bohom v Pánovi Ježišovi a v Duchu Svetom a ako zasľúbenie trvalého večného spoločenstva s ním. Vieme o tom, že aj v súčasnosti sa vedú spory o to, či svetiť 7. deň v sobotu alebo v nedeľu. Popri judaistoch aj niektorí kresťania, napríklad adventisti, si myslia, že je potrebné svetiť sobotu. Písmo nám aj v tomto dáva určité usmernenie. V prvom rade vidíme zvláštne dôvody, prečo sa pre nás Kristovcov stala nedeľa ako deň Kristovho vzkriesenia významným dňom. Druhým faktom je, že aj prvá cirkev sa stretávala pravidelne prvého dňa po sobote, ako ukazujú viaceré miesta v Novom zákone, napríklad Skutky 20. kapitola 7. verš, keď sme sa v prvý deň po sobote zišli na lámanie chleba, schováral sa s nimi Pavel a pretiahol reč až do polnoci. Alebo v 1. Korintianom 16.2. Nech každý z vás každú nedelu odloží, čo mohol usporiť, aby sa zbierky nekonali práve vtedy, keď prídem. Kresťania sa teda v tento deň pravidelne schádzali, slávili večeru Pánovu a konali medzi sebou pravidelné zbierky. Nie je však podľa písma podstatné, ktorý deň je 7. deň a nemáme sa o tom hádať, ale dôležité je to, aby sme vedeli, prečo ho svetíme a ako ho máme svetiť. V liste Rímským 14. kapitole čítame. Niekto súdi, že jeden deň je viac ako druhý. Iný súdi, že všetky dni sú rovnaké. Len nech je každý úplne presvedčený o svojom. Kto zachováva niektorý deň, Pánovi ho zachováva. A kto nezachováva niektorý deň, Pánovi ho nezachováva. Tento text nehovorí o tom, že nemusíme dodržovať Bohom daný poriadok pri stvorení a nesvetiť ani jeden deň v týždni, ale hovorí, že nezáleží na tom, ktorý deň v týždni to je. Dôležitá je jeho nápleň, to, ako ho svetíme. Myslím, že otázka svetenia dňa Pánovho a jeho spôsobu je dôležitou otázkou aj pre nás v dnešných dňoch. Aj my máme tendenciu ako Židia vyzdvihnúť len niektoré aspekty dňa Pánovho a tak ho deformovať. Prvou vecou, ako som už uviedol na začiatku, je, že mnohí ľudia nedodržujú Bohom daný rytmus a nemajú ani jeden deň odpočinku v týždni. Ja som sa tiež stretol s týmto problémom v mojom živote a musím tiež zápasiť s tým, aby som to dodržal. Druhou otázkou je náplň tohto dňa. Často sa sústredíme len na ten samotný odpočinok od práce, tak ako sa sústredili Židia,
že nemôžeš nič robiť, ani vymrvať klasy, ako sme to čítali, ani uzdravovať. Proste mali tie prísne predpisy svoje. A vlastne teda sústredíme sa na to, že to má byť deň nič nerobenia. Veľmi častá deformácia dnešných dní je, že nedeľa, deň pánov, je pre nás len posledným dňom víkendu, keď sa môžeme naplno venovať svojim záľubám, koničkom, športovať, ísť na turistiku. Častokrát potom neostáva čas na to, čo má byť náplňou dňa pánovho. Myslíme viac na to, ako dobre využiť voľný deň, kam sa ísť zabaviť a neostáva čas myslieť na to, kvôli čomu máme tento deň. Na vzkriesenie Pána Ježiša, na oslobodenie z otroctva hriechu alebo na obdivovanie krásy stvorenstva. Má to byť deň sviatočného odpočinku, nielen obyčajného odpočinku. Deň, keď sa stretávame na modlitbách a pri Božom slove v spoločných zhromaždeniach. Nestáva sa nám, že kvôli svojim záľubám a koničkom kľudne vynecháme zhromaždenie, lebo to nepovažujeme za dôležité. Bohoslužby boli súčasťou dňa sviatočného odpočinku v starom aj v novom zákone. Teraz sme to určitý čas vynechali, ale kvôli chorobe, kvôli pandémii. Ale je otázka, nakoľko sme si zvykli nechodiť na spoločné zhromaždenia a ako ich obnovíme po čase pandémie. Je to deň, ktorý je svätý, oddelený od všedného používania a vyhradený Bohu. Aj označenie Deň pánov hovorí, komu patrí. Je pre nás pripomenutím, že všetok náš čas patrí Bohu. Cez všedný deň sa nedokážeme vždy sústrediť, vyhradiť si čas pre Pána Boha. Nedeľa je určená k odpočinku v náručí a láske Otcovej. A túto lásku môžeme prežívať a praktizovať v spoločenstve bratov a sestier Božieho ľudu a práve oddelený deň je dobrá príležitosť, aby sme tento dar spoločenstva mohli užívať. Možno teraz, keď ho nemôžeme takým spôsobom užívať, ako sme si ho mohli do času tejto pandémie, si uvedomujeme viac, že aký je to veľký dar, že môžeme byť v spoločenstve Božieho ľudu. Radostné spoločenstvo, stretnutie, zhromaždenie Božieho ľudu je súčasťou posveteného, oddeleného dňa sviatočného odpočinku. Význam tohto aspektu dňa odpočinutia si teda práve v týchto časoch, keď sme o takéto spoločenstvo prišli, môžeme možno lepšie uvedomovať. Je dôležité a pre nás potrebné, aby sme sa po uvoľnení opatrení do živého spoločenstva vrátili. Predpokladom k tomu, aby bohoslužby boli pre nás skutočne takým sviatkom slobody a radosti, je budovanie vzájomného spoločenstva lásky. Nudné, chladné, formálne bohoslužby nikoho nepriťahujú a môžu byť popretím zmyslu nedele. Celý zbor, všetci sa musíme starať, aby nedele neboli nudné. Naopak, musia sa naplňať ozajstnou tou veľkonočnou radosťou, po ktorej by sme túžili celý týždeň. Veľkonočnou, teda radosťou zo vzkriesenia. Tešíme sa na obnovenie našich spoločných nedeľných bohoslúžieb, alebo je nám to jedno a je pohodlnejšie ostať doma,
aj keď už bude možné sa stretávať. Kresťanské bohoslužby ku sláveniu sviatku slobody centrálne a zmysluplne patria. Tu sa uskutočňuje tá kultická kňazská dimenzia prikázania o nedeli, ale aj tá sociálna dimenzia, keď sa spolu s ostatnými stretávame, modlíme, spievame, oslavujeme Boha, zdieľame sa, radujeme sa aj smutíme. Nedeľné shromaždenie nie je službou Bohu, ako sa niekedy mylne chápe výraz bohoslužba, je darom, ktorý on dáva nám, on slúži nám. Preto nám zhromaždenie veriacich má byť radosťou. Deň pánov neznamená teda deň absolútneho odpočinku. Je možné a potrebné konať práce, ktoré konal aj pán Ježiš. Práce nutné k bohoslužbe, skutky pomoci potrebným, skutky lásky. Oddelený deň má byť dňom, keď si urobíme čas pre svojich blízkych, pre rozhovory, návštevy príbuzných, chorých a opustených, čas pre prechádzku pri obdivovaní nádhery stvorenia, čas pre zábavu s deťmi. Súčasťou dňa sviatočného odpočinku teda môže byť aj šport, turistika, záľuby, ale nie jedinou súčasťou a nemáme ich robiť sami pre seba, ale v spoločenstve s inými. Aj takto trávime deň sviatočného odpočinku, potom bude skutočným požehnaním pre nás aj pre našich blízkych. Nie je možné vykresliť všetky možné varianty a hovoriť o všetkých možných otázkach spojeným s prežívaním dňa sviatočného odpočinku. Nechcem vytvoriť nejaký nový zoznam vecí, ktoré sa v nedeľu alebo iný deň sviatočného odpočinku majú robiť a ktoré sa nemajú robiť. O to sa, ako som to zmienil, pokúšali už Izraelci a videli sme, ako to dopadlo. Nejde o dodržiavanie litery, ale o ducha Božích prikázaní. My, veriaci, máme v sebe Ducha Svätého, ktorý nás chce viesť a učiť, čo je správne. Nechajme sa teda aj vo veci slávenia dňa sviatočného odpočinku viesť Duchom Svätým. Myslím si, že aj dnešné zamyslenie nad Božím slovom, nad významom odpočinutia, nad významom šabatu, nad tým, že bol stvorený pre nás, pre ľudí, a nie my kvôli tomuto dňu, aby sme dodržiavali nejaké predpisy, ale stále je to deň, ktorý patrí Pánu Bohu. Toto všetko nám dáva mnoho podnetov na uvažovanie, ale aj na konanie. Ak sa necháme viesť Duchom Svätým, neupadneme do jednostrannosti a budeme pamätať na všetky tie aspekty, ktoré sú súčasťou šabatu, dňa odpočinku. Budeme pamätať, že tento deň ustanovil Pán Boh pri stvorení pre nás z lásky a stále je platný, že patrí Bohu a nie nám, že je to posvetený, oddelený deň, že je to deň sviatočného odpočinku, deň určený pre spoločenstvo lásky s Bohom aj s ľuďmi, nie len deň obyčajného nič nerobenia. Budeme pamätať, že ho Pán Boh požehnal a má byť požehnaním pre nás aj ostatných ľudí. Amen.